Čau, moje meno je Nandy a v tomto videu ťa naučím zložiť túto veľmi cool vec. Poďme na to. Čo od tohto videa čakať? Ak si myslíš, že to je také video, že si preskočíš celý návod za 20 minút, pozrieš si, ako sa kocka skladá, sklamem ťa, tak to asi nepôjde. Budeš musieť stráviť čas s kockou v ruke, keď sa to chceš naučiť, pretože je to všetko o svalovej pamäti. Keď sa naučíš tú kocku zložiť raz, nebudeš ju úplne hneď vedieť zložiť. Druhýkrát musíš to skúsiť znovu a znovu a sa tvoje svaly naučia. Nie že nerobiť algoritmy, ale robiť ich automaticky. Čiže budeš vedieť automaticky robiť niektoré algoritmy, keď uvidíš nejaké veci, paterny v tej kocke, tak budeš vedieť, čo máš spraviť. Bude to trvať nejakú dobu, ale garantujem ti, že keď sa nezdáš, naučí sa to. Celé toto video sa budem snažiť natáčať tak, aby ste to mali z vašeho uhla pohľadu, čiže budete vidieť moje ruky, ako to skladám ja vlastne z tohto pohľadu, aby ste to mali čo najjednoduchšie. A akékoľvek otázky môžete napísať samozrejme do komentára, ja sa pokúsim vám ich zodpovedať. Všetky algoritmy budete mať napísané vždycky tu na tejto strane niekde, čiže všetko, čo budete potrebovať, sa môžete naučiť napísať si to na papier a skúšať skladať kocku doma aj sami. Základná informácia o kocke. Každá Rubiková kocka má 6 farieb, čo napríklad táto má bielu, modrú, oranžovú, zelenú, červenú a žltú. Na kocke máme 3 rôzne typy dielikov. Máme stredný, krajný a rohový. Máme teda 6 stredných dielikov, to sú dieliky, ktoré sa nachádzajú v strede kocky, čiže napríklad tu a tu. Následne máme krajné dieliky, tých je 12 a je o nich dobre vedieť, že majú dve nálepky, napríklad teda tento dielik bude krajný, ten má oranžovú a žltú. Ďalej tento dielik je krajný, ten má žltú a modrú, žltú červenú, žltú zelenú a tak ďalej. Tie dieliky, ktoré majú dve nálepky ako tieto, sú krajné dieliky. A nakoniec máme rohové dieliky, ktorých je 8 a tie majú na sebe 3 nálepky. Je jedno, ako moc tú kocku zamiešame, vždycky tie dieliky budú rovnaké. Čiže tento dielik bude vždycky červená, zelená a žltá. A tento dielik bude vždycky žltá, červená a modrá a tak ďalej. Je jedno, ako tú kocku zamiešame, vždycky tam tieto farby budú na tom dieliku. Prejdeme si ešte raz stredné dieliky, ale vysvetlíme si ich logiku, pretože tieto dieliky sa nikdy nepresúvajú. Oni sú vždycky na tom istom mieste, čiže biely stredný dielik bude vždycky oproti žltému, zelený bude vždycky oproti modrému a oranžový bude vždycky oproti červenému strednému dieliku. Takto to bude stále. Je veľmi dôležité pochopiť, ako zapísať skratky a čo vlastne znamenajú tie skratky, ktoré budem používať počas tohto návodu. Takže si vezmite kocku rovnako ako mám ja, tak aby ste mali hore bielu farbu a pred sebou videli oranžovú, čiže takto. Začneme R-kom. R-ko znamená right, čiže pravá strana. A keď je tam čisto R-ko, tak potrebujete pravú stranu posunúť v smere hodinových ručičiek. Čiže predstavte si hodinové ručičky tu a posúvajú sa do tejto strany. Čiže R-ko znamená, že kocku posuniete týmto smerom. Ďalej máme R'. R' znamená, že posuniete pravú stranu ale do protismeru hodinových ručičiek. Čiže keď si ich predstavíte tu je 12, 1, 2, 3 a tak ďalej, tak do protismeru, čiže smerom k sebe. Takže máme R a R'. Ďalej budeme používať písmenko F, to znamená front, to je strana pred vami. A taktiež F, ktoré nemá tú čiarku, ktorá sa nazýva prime, znamená, že budeme točiť v smere hodinových ručičiek. Čiže front znamená, otočíme kocku takto. Ak by tam bola tá čiarka, čiže F', otočili by sme tú kocku proti smere hodinových ručičiek. Čiže už vieme, že R je pravá strana a F je vpredu. Ďalej máme písmenko L, to znamená left, čiže ľavá strana, taktiež predstavíme si zase tie hodiny tu. A keď je to iba L, tak ideme v smere hodinových ručičiek, čiže ideme takto. Ak by to bol L', tak ideme do protismeru hodinových ručičiek, čiže proti smere hodinových ručičiek. Čiže vždy, keď je tamto prime, znamená to, že v protismere, a keď je tam čisté písmenko, ideme v smere hodinových ručičiek. Teraz máme U. U znamená up, čiže zase horná strana, predstavíme si tie hodiny tu. A v smere hodinových ručičiek je to takto. A v protismere, keby je to U', tak ideme takto. D je dolná strana, tiež predstavíme si hodiny na dolnej strane, ale predstavíme si na tej strane, ako by sa na ne pozeráme, čiže tie hodiny sú takto. Čiže tu je 12, 1, 2, 3 a tak ďalej. Čiže ak ideme v smere hodinových ručičiek, musíme ísť takto.
A ak by to bolo down prime, je to do protismeru hodinových ručičiek, kde sú tie hodiny na tej strane takto, tak ideme týmto smerom, čiže sem. A zostáva nám posledná strana, ktorá sa označuje ako B, čiže back. A tiež predstavíme si tie hodiny zozadu nakreslené, čiže potrebujeme si ich predstaviť tu 12, 1, 2, 3 a tak ďalej, čiže takto. Čiže ak bude čisto B, bez tej čiarky, tak ideme v smere hodinových ručičiek, samozrejme z tej strany, z ktorej točíme, čiže nie z tejto strany, ale z tejto strany by sme sa museli akoby pozerať. A ak by to bolo B prime, tak ideme do protismeru hodinových ručičiek. Čiže sem. Fajn. Tieto značky sa musíte naučiť a musíte ich vedieť pochopiť, pretože bez toho kocku skladať nebudete vedieť. Predtým ako sa posuniete ďalej v tomto videu, potrebujete si tieto pohyby, pretože budú veľmi dôležité, venujte im nejaký čas a potom sa vráte. Ak teda rozumiete týmto skratkám, nezabudnite, že ak vidíte iba písmeno, je to v smere hodinových ručičiek a ak má aj čiarku, je to v protismere hodinových ručičiek. Prvý krok pri zložení kocky je spraviť si kríž. Ako vidíte tu, ja ho budem robiť s bielou farbou, ale každá farba to má úplne rovnaké, čiže postup pri každej farbe je úplne rovnaký. A poďme sa pozrieť, ako teda dostaneme tento kríž z rozloženej kocky. Toto je rozložená kocka a chceme sa dopracovať k tomu bielemu krížu, ktorý sme videli na začiatku, ktorý bude tu hore. A kedy sú vlastne krajné dieliky, tieto, rovnaké ako stredy k ním. Je dôležité, aby to tak bolo, čiže tu budeme potrebovať biely a modrý, dať ho sem. Tu budeme potrebovať biely a červený, biely a zelený a biely a oranžový. Takže nájdeme si napríklad biely a červený máme tu, takže potočíme ho pod červený a biely sem a otočíme prvú stranu o 180 stupňov, čiže takto. Tým pádom máme prvý dielik, ktorý je správne zaradený. Ideme ďalej, nájdeme si ďalší dielik, tu je zelený a ten je pod zeleným stredom, čiže potrebujeme ho zase otočiť o 180 stupňov, aby sa dostal k bielemu. Máme biely, biely, zelený, zelený. Čiže tieto dva stredy máme správne. Červený a zelený stred. Nájdeme si ďalší stred. Tu máme oranžový, oranžový. Čiže tiež je správne. Potrebujeme ho iba otočiť smerom hore. Máme už 3 správne dieliky. A posledný je modrý, ten je tiež správne. Potrebujeme teda kocku otočiť iba takto. A dať ho hore. A máme biely kríž. Prejdeme si ešte ďalšiu možnosť, ktorá sa môže stať. Čiže zase biely stred si dajte hore a oranžový smerom k sebe na začiatok. A ako vidíte, tu máme biely a modrý dielik. Ten potrebujeme teda otočiť tam, kde je biela a modrá. A tento dielik je teraz na správnom mieste. Nájdeme ďalší dielik na kocke. Máme tu biely a zelený, ale je orientovaný opačne. Tá biela je tam, kde je zelená a zelená je tam, kde je biela. Ako tento dielik dáme na správnu pozíciu. Otočíme si ho na bok. Čiže otočíme si ho na bok, takto. Teraz potočíme vrch. Dielik teraz dáme smerom hore. A vrátime si vrch na miesto, kde bol predtým. Čiže teraz máme ten dielik otočený správne. Máme zelenú, zelenú, bielu, bielu. A to predtým, čo sme spravili, sa nám nepokazilo. Dobre, nájdeme si ďalší dielik. Máme oranžovú a bielu. Čiže tento dielik potrebujeme dať pod stred, ktorý je oranžový. Čiže sem. A otočiť ho smerom hore. Zase sa nám stalo to, že ten dielik nepasuje. Zase je to opačne orientovaný dielik, čiže bielu máme tam, kde je oranžová, oranžovú tam, kde je biela, čiže musíme urobiť ten istý pohyb, ten istý algoritmus a ten algoritmus je nasledovný. F up prime R up. Tie písmenka samozrejme budete napísané a tento algoritmus urobíte vždy, keď je dielik nesprávne orientovaný. Čiže tak. Posledný dielik máme tu, ale nemôžeme ho potočiť dole, pretože sme si pokazili to, čo máme zložené, takže potrebujeme urobiť nakoniec to, že otočíme tú kocku tam, kde ten dielik chýba. Čiže chýba tu. Teraz ten dielik posunieme tam hore a vrátime kocku späť. A máme biely kríž, tak ako má byť zložený. Fajn, prejdeme si biely kríž posledný krát. A ideme, máme modrý a biely dielik, takže ten potrebujeme dať k modrému a bielemu stredu. Čiže sem. Je však orientovaný naopak, takže potrebujeme urobiť znovu algoritmus, ktorý sme už robili. Čiže hop, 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 hop. Máme ho správne. Nájdeme si ďalší dielik. Máme zelený a biely, takže ten jedine otočíme hore.
Následne máme červený a biely. Tu nič nemáme, takže ho môžeme otočiť smerom dole a nájsť kam patrí, čiže patrí sem. A teraz ho otočím o 180 stupňov hore. Čiže máme 3 správne dieliky a posledný dielik je tu. Otočím ho tam kam patrí pod oranžový stred. A o 180 stupňov hore. A mám biely kríž. Odporúčam vám najskôr naučiť sa poskladať tento kríž automaticky čo najrýchlejšie a až potom sa posunúť ďalej. Čiže pokiaľ kríž neviete dobre zložiť, rozložte si ho a zložte ho znovu, tak aby vám to išlo čo najrýchlejšie. Teraz, keď už máme na kocke zložený kríž, naučíme sa zložiť rohy. Keď skončíme túto fázu, vaša kocka bude vyzerať nejak následovne. Budete mať zloženú celú spodnú časť správne, čiže tieto farby budú všetky správne a spodná časť bude správne. Ignorujeme pri tomto skladaní teraz strednú a vrchnú vrstvu zatiaľ. Tieto vrstvy budeme skladať až v ďalších krokoch. Keď už teda máme kríž, otočíme ho smerom dole tak, aby sme hore mali žltý stred. To znamená, že biely stred musí ísť smerom dole a žltý stred musí byť smerom hore. Takto nám už kocka zostane až do poskladania, čiže až do poskladania celej kocky budeme mať žltý stred smerom hore a biely stred smerom dole. Tu. Nájdeme si teraz náš prvý rohový dielik na vrchnej vrstve, čiže budeme sa snažiť nájsť dielik, ktorý je na vrchnej vrstve. A tu je prvý. Máme tu modrú, červenú a bielu. Tento dielik potrebujeme dať teda medzi modrý, červený a biely stred. Čiže je správne orientovaný, keďže tu je modrá, modrá je tu, červená je tu, červená je tu a biela je zo spodu. Keby tento dielik je tu, tak ho nedáme na správne miesto. Potrebujeme sa teda správne orientovať tam, kam patrí. Čiže ešte raz modrá, červená a biela, znamená, že ten dielik musí medzi modrou a červenou a biela je dole. Kocku držíme takto v rukách pred sebou a pozrieme sa, kam smeruje v tomto prípade biely dielik. Na tomto dieliku smeruje smerom doprava. Tým pádom budeme používať tento algoritmus. Teraz si ten algoritmus prejdeme. R, U, R'. Tým pádom máme dielik tam, kde má byť. Čiže ešte raz. Keď tá biela farba na tom dieliku smeruje doprava, urobíme algoritmus R, U, R'. A dielik bude presne tam, kam patrí. Nájdeme si ďalší dielik. Nájdeme si napríklad tento dielik. Máme tu oranžovú, zelenú a bielu. Takže to musíme posunúť tam, kde je oranžová, zelená a zo spodu biela. Teraz je ten dielik na správnej pozícii. Ten dielik nikdy nechcete mať na strane naľavo od vás, chcete ho mať tak, aby bol napravo. Čiže kocku si vždy otočíte týmto smerom, aby ten dielik bol tu v tejto pozícii na tej kocke pred vami. Čiže máme oranžová, oranžová, zelená, zelená, biela, biela. Je správne. Teraz ten biely dielik smeruje smerom hore, takže potrebujeme urobiť následovný algoritmus. Čiže R, U2, R' a U'. Prejdeme si ho ešte raz, čiže biely dielik smeruje hore, potrebujeme urobiť algoritmus, ktorý je následovný. R, U2, R', U'. Tým pádom nám dielik smeruje zase doprava a vtedy musíme urobiť ten algoritmus, ako sme robili prvýkrát, čiže R, U, R'. A dielik máme na správnom mieste a máme dva rohy na správnom mieste. Nájdeme si tretí roh a tretí dielik máme tu. Je to zelená, červená a biela, takže potrebujeme ho dať medzi zelenú, červenú a biela je dole, hej? Čiže zelená, červená a biela. Tento dielik má bielu farbu nie napravo, nie hore, ale smerom rovno na nás. A keď je tá biely dielik smerom k nám, smerom rovno, urobíme následovný algoritmus. Front prime, up prime a front. Teraz teda biely dielik ide smerom k nám, máme ho na správnom mieste. Front prime, up prime, čiže do protismeru hodinový ručík hore a front. A teraz máme dielik na správnom mieste. Nájdeme si teda posledný dielik, ktorý nám chýba a ako vidíme, ten dielik je správne, pretože je tam, kde má byť, iba je zle orientovaný, čiže nemáme bielu smerom dole, ale máme tam modrú. Vtedy potrebujeme urobiť to, že tento dielik vymeníme za dielik, ktorý je tu. Urobíme to jednoduchým algoritmom, ktorý sme už robili, čiže right, up, right prime.
Čiže vymenili sme dielik za dielik, ktorý bol tu, ten sa teraz nachádza tu. Je tam oranžová, modrá a biela, čiže dáme ho medzi oranžovú, modrú a bielu dole. A biely dielik je zase smerom hore, takže potrebujeme urobiť algoritmus, ktorý sme už robili. Right, up 2. A right prime, u prime. A máme ho smerom doprava, čiže right, u a right prime. A týmto sme si zložili kompletne celú vrstvu smerom dole. Ak teda začnete skladať vaše spodné dieliky, buďte si istí, že máte biely stred smerom dole a žltý smerom hore. Taktiež je veľmi dôležité, aby dielik, ktorý chcete posúvať, bol na správnom mieste, čiže ak chcete posúvať napríklad tento dielik, musí byť medzi oranžovou a modrou. Je to veľmi dôležité, aby ten dielik nebol tu, pretože keď bude tu a posuniete algoritmom dielik, ktorý je tu, nič sa na spodku nestane a tento dielik stále zostane na nesprávnom mieste. Taktiež je dôležité vedieť, že keď chcete posúvať daný dielik, potrebujete ho mať na pravej strane od vás, čiže keď kocku držíte, ten dielik, ktorý chcete posúvať, musí byť tu. Na zloženie spodnej vrstvy kocky budete používať iba tieto tri algoritmy, ktoré sú tu, žiadne iné. Keď máme hotovú spodnú vrstvu, v ďalšej časti sa budeme sústrediť na stredné dieliky. Keďže máme tieto dieliky všetky správne, tak sa budeme sústrediť na stredné dieliky, čiže na tieto dieliky tu. Po dokončení tejto časti budeme mať niečo, čo vyzerá následovne. Ignorujeme teraz vrchnú vrstvu, jedná sa hlavne o tie dve, spodnú a strednú, čiže budeme mať zloženú túto časť kocky. Dôležitá poznámka, ktorú budeme pri tomto kroku potrebovať, je, že budeme ignorovať všetky dieliky, ktoré majú žltú farbu. To znamená, že ak je tu niekde dielik, ktorý má žltú farbu, tieto dieliky budeme ignorovať. Všetky dieliky, ktoré sú s žltou farbou, ignorujeme, budú nás zaujímať iba tie, ktoré žltú farbu nemajú. A iba krajné dieliky, nie rohové, iba krajné dieliky, ktoré tú farbu nemajú. Ak máme teda spodnú vrstvu, budeme sa sústrediť hlavne na tie krajné dieliky strednej vrstvy a ideme na to. Napríklad máme modrý a oranžový dielik. Keby ten dielik je tu, potrebujeme ho dať tam, kde je tá farba, ktorá je na tejto strane a pozerá k nám. Čiže táto farba je modrá, potrebujeme dať v modrej a oranžová je smerom naľavo od nej, čiže oranžová je na tejto strane. Môžeme buď použiť algoritmus, keďže potrebujeme dať doľava, tak použijeme algoritmus, ktorý dáva doľava, alebo použijeme jednoduchší spôsob bez algoritmu, ktorý sa dá naučiť a zapamätať. A to je taký, že keďže tá farba je oranžovo-modrá a potrebuje ísť sem, keďže oranžová a modrá je tu, čiže modrú máme dobré, oranžová potrebuje ísť sem, tak ideme preč, ten dielik, jedná sa o ten dielik, ide preč od tej oranžovej. Teraz táto strana, kde je tá oranžová, ide hore. Ten dielik, ktorý išiel preč, ide späť a dole. Tým nám vznikne to, že tieto dva dieliky sa dajú dokopy a sedí nám to. Teraz tú kocku otočíme, tak aby bola tá biela smerom k nám. A tá biela pôjde preč od nás, čiže nie preč sem, pretože ju stále vidíme, ale preč sem. Zase táto strana pôjde hore. Tá strana s tou bielou ide naspäť a dole. A máme ten dielik tam, kde ho potrebujeme. Nájdeme si teda ďalší dielik a ďalší dielik je tu. Máme červenú a zelenú, čiže dáme ten dielik tam, kam patrí. Tu je červený stred, čiže nájdeme si červený stred sem. Máme ho správne a zelená je napravo tentokrát, čiže zelenú máme napravo. Buď robíme algoritmus, ktorý nám túto kocku presunie napravo, ten budete mať tu. Alebo spravíme to zase bez algoritmu, iba tak, že si to budeme pamätať, keďže tu je zelená, potrebujeme ho dať preč. Teraz tam, kde je tá zelená hore. Ten dielik, čo sme dali preč, musí ísť späť. Dole. Zase nám tu vzniklo niečo takéto. A máme tu jednu bielu, tu otočíme k sebe. A tam musí zase preč. Keď ju dáme sem, tak ja ju vidím, takže tá biela musí ísť preč. Hore. Zase táto strana. Tá biela musí ísť späť. A dole. Teraz ten dielik máme správne. Nájdeme si posledné dva dieliky, sú tu, oni sú zase nesprávne orientované, čiže oni sa nedajú prehodiť iba nejakým algoritmom, to nejde. Potrebujeme teda urobiť jednu vec, potrebujeme ten dielik nahradiť iným dielikom. Keďže ten dielik tu môžeme si zvoliť, či chceme nahradiť tento dielik, aby išiel sem, alebo tento dielik, aby išiel sem. Ja urobím tento dielik sem, čiže zase dáme ho preč, hore, dielik ide späť, dole, máme tu bielu, otočíme bielu k sebe, dáme ju preč, hore, späť a dole. Tým pádom ten dielik žltomodrý je tu a ten dielik, ktorý tam bol, je niekde hore.
Čiže teraz tento dielik dáme na správne miesto. Tu je modrá, tu je červená, červená, takže pôjdeme sem, preč. Hore, späť, dole. Otočíme si kocku tam, kde je tá biela. Dáme ju preč. Hore, späť, dole a máme tam ten dielik, kde potrebujeme. A posledný dielik zase zle orientovaný, čiže môžeme to urobiť opačne tentokrát. Ja to robím trochu rýchlejšie, hop. A nájdeme si ten dielik tam, kde je, čiže tu je ten dielik. Máme oranžovú, čiže tu nie je správne, tu je správne. Potrebujeme ísť smerom k zelenej sem, čiže ideme preč. Hore, späť, dole, tu máme bielu. Otočíme si bielu smerom k sebe. Dáme ju preč. Hore, späť a dole. A máme zloženú celú túto vrstvu. Je veľmi dobré zase naučiť sa zložiť to po túto vrstvu a prejsť si to ešte raz, urobiť kríž, urobiť rohy a potom to zložiť a potom sa zase vrátiť k videu a pokračovať ďalej. Rovnako ako som spomínal pri kríži, je dobre vedieť zložiť kocku do tohto štádia veľmi automaticky, jednoducho, bez toho, aby si sa museli nejak extra zamýšľať. Ak to viete dostatočne rýchlo, môžete ísť ďalej, ak nie, naučte sa to, rozložte si ju a skladajte ju znovu iba do tohto štádia. Teraz, keď máme dve vrstvy hotové, ideme si spraviť žltý kríž hore. Poďme na to. Keď tento krok dokončíme, naša kocka by mala vyzerať nejak takto, keď bude hore žltý kríž. Pri skladaní kocky sa môže stať, že ten kríž hore už budeme mať, keď zložíme dve vrstvy, ale je to veľmi vzácna situácia a veľmi často sa to nestáva. Skôr môžu nastať ďalšie tri možnosti. Môže nastať, že máme hore buď bod, že máme hore L-ko, takéto L-ko, alebo že máme hore čiaru. Pri tejto fázi kocky si nevšímame rohy, snažíme sa všímať iba ten kríž, čiže aké tie dieliky sú v tom kríži. Preto buď máme jeden bod, čiaru alebo L-ko. Začneme čiarou. Ak teda máme hore čiaru, musíme urobiť algoritmus iba jedenkrát. Pri všetkých týchto možnostiach, či tam je L-ko, či tam je bod alebo čiara, budeme stále robiť jeden algoritmus. Ide o to, koľkokrát ho budeme musieť spraviť. Čiže keď máme čiaru, robíme ho raz a ten algoritmus vyzerá presne takto. Čiže je veľmi dôležité ešte predtým, než začneme, aby čiara bola v horizontálnej polohe pre nás. Nie takto, vertikálne, ale horizontálne. Čiže zoberieme si kocku, buď dáme teda takto, alebo takto a ideme na to. Čiže prvé je front, čiže front v smere hodinových ručičiek, R-ko, U-čko, R prime, U prime a front prime. Máme hore kríž. Ak máme hore niečo takéto, aj toto sa počíta ako L, kvôli tomu, že berieme len tieto dieliky, tie rohy si nevšímame. A to L musí byť otočené, klasicky máme L takto, čiže my ho potrebujeme naopak. Čiže toto nie je správne, ani toto nie je správne, toto je správne. Máme opačné L, nemáme takto L, ale takto. Keď tú kocku máme takto, tak je správne otočená, čiže dáme si to L pred seba, teda hore, aby sme ho mali a urobíme ešte raz algoritmus F, R, U, R prime, U prime, F. Týmto nám pred nami vznikne čiara, ktorú sme mali predtým a vieme, že keď máme čiaru, stačí urobiť ten algoritmus ešte raz. A máme kríž. Posledná možnosť, ktorá nám môže vzniknúť, je, že máme hore iba jeden bod. A vtedy ten algoritmus musíme spraviť trikrát. Čiže ideme na to. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Máme tu niečo takéto, čiže to je to L-ko, ale musíme si ho otočiť správne. Čiže potrebujeme si ho otočiť tak, aby bolo ako opačné L-ko. A teraz je to správne a môžeme to spraviť znovu F, R, U, R prime, U prime, F prime, máme čiaru a ešte raz F, R, U, R prime, U prime, F. Máme náš kríž. Čiže toto sú všetky tri možnosti a stačí vedieť tento jeden algoritmus pre všetky tri možnosti, aby sme sa dopracovali sem. Keď už teda máme kríž hore, ideme sa sústrediť na to, aby sme dokázali spraviť to, aby tieto dieliky boli zhodné s tými stranami, ktoré sú tu. Čiže budeme mať úplne všetko dobré okrem 4 dielikov na rohoch. Čiže okrem tohto, tohto, tohto a tohto. Na tieto dieliky sa zase nebudeme sústrediť. Poďme si povedať všetky možnosti, ktoré môžu nastať. Teraz sme niekde tu, kde máme kríž a môže nastať to, že máme jeden dielik správne, nesprávne, správne a nesprávne. Vtedy musíme urobiť algoritmus dvakrát. Je to úplne jedno ako, ale tie dieliky, ktoré sú správne, si dáme tak, aby boli na bokoch
a nesprávne dieliky boli pred nami a na zadnej strane. A ideme urobiť algoritmus, ktorý je, že pravá strana, up, R prime, up, R, up 2 a R prime. Ešte posledný krát robíme up. Čiže sme v nejakom takomto štádiu. Teraz máme správne 1, ale nemáme už správne ten na druhej strane. Je to kvôli tomu, že keď to ešte teraz potočíme, nájdeme nejakú fázu v tej kocke, kedy budú dva dieliky vedľa seba správne. Čiže je správne tento modrý a tento červený. Teraz si to potrebujeme otočiť tak, že ten jeden správny dielik je napravo od nás, ako vidíme, a druhý dielik je vzadu. Keď to máme otočené takto tú kocku, tak urobíme presne ten istý algoritmus, ktorý sme už robili. Čiže R, up, R prime, up, R, up, up, R prime, up. A teraz máme všetky 4 dieliky správne. Ideme na druhý spôsob, ktorý môže nastať. Druhý spôsob, ktorý vám môže nastať, je keď máte kríž. A je to práve to, ktoré sme už robili, že budete mať dva dieliky vedľa seba správne. Čiže nejak takto, vtedy to musíte urobiť presne to isté, čo sme urobili predtým, čiže dať si jeden dielik správne smerom doprava a druhý niekde zadu. A tieto dva sú teda chybné. A urobiť presne ten istý algoritmus. R, up, R prime, up, R, up, up, R prime, up. Máme dieliky správne. A toto je vlastne posledná možnosť, ktorá vám môže nastať, kedy máte tie dieliky hneď správne. V ďalšom predposlednom kroku sa budeme snažiť doceliť to, aby sme mali rohy uložené správne. To znamená, že rohy sú uložené podľa farieb oranžová, pri oranžovej modrá, modrá, žltá, žltá, čiže medzi tými farbami, kde potrebujeme. Tento roh je hotový a tento roh je tiež medzi farbami, ktoré potrebujeme a tento je tiež hotový. Čiže z toho, čo máme tu, sa ideme dostať na to, čo som vám ukázal. Potrebujeme si nájsť nejaký roh, ktorý pasuje s farbami najskôr. Čiže tu nepasuje žiadna farba, pretože modrá červená, tu by sme potrebovali červenú zelenú, nepasuje nič. Zelená oranžová nepasuje nič. Oranžová modrá nepasuje nič. Keď nám nepasuje absolútne nič, urobíme algoritmus hneď teraz. Úplne jedno, ako tú kocku máme otočenú, pretože nič nám nepasuje. Čiže algoritmus, ktorý ideme robiť je L prime, up, R, up prime, L, up, R prime, up prime. Teraz by nám malo vzniknúť situácia, kedy máme nejaký roh správne. Čiže tento roh nie je správne, tu je modrá, ale oranžová s červenou nesedia. Červená, ale tu je zelená, modro nesedia. A posledný roh máme správne. Tento roh je na správnom mieste, pretože oranžová, zelená, žltá. Akurát je špatne orientovaný, ale to je úplne jedno. Je na správnom mieste. Čiže tento roh si potrebujeme dať tak, aby bol na tejto strane tu, napravo. Keď máme takto kocku, tak tu musí byť ten správny roh. Keď je tu ten správny roh, musíme robiť ten algoritmus znovu. Ale s tým, že ten roh je na tejto strane. Čiže ideme ešte raz. L prime, up, R, up prime, L, up, R prime, up prime. Teraz sa nám stalo to, že sa nám tie rohy povymieniali, čiže tento roh je správne. Tento roh je správne tiež. Tento roh je správne, keďže modrá, červená, žltá. A tým pádom aj tento roh je správne. A máme správne orientované rohy na kocke. Môže sa stať, že tie rohy ešte nebudú správne a vtedy musíte urobiť zase ten algoritmus. Čiže keby tie rohy nie sú správne, zase to spravíte. A budete to robiť až do vtedy, dokedy sa tie rohy nedajú správne tam, kam patria. Väčšinou je to maximálne dvakrát, potom sú tie rohy všetky správne. Pokiaľ ten algoritmus spravíte dobre a nepomýlite sa, tak nemalo by sa stať, že sa budú zhodovať iba dva rohy a dva rohy nie. Vždycky budú všetky 4 rohy na správnych miestach. Poďme k poslednému kroku, ktorým je dokončenie celej kocky, čiže dostaneme sa do tohto štádia. Máme kocku v štádiu, kedy máme hore kríž, máme správne tieto dieliky a rohy máme na správnych miestach. Čo ja vždycky teraz robím, je, že si kocku otočím tak, aby som mal rohy, ktoré budem skladať naľavo od seba hore, čiže tu. Vždycky ten roh bude tu, hore, keď budem skladať. Teraz potrebujem dostať žltú farbu k tej žltej. Sem. Je na to jeden algoritmus, ktorý budem opakovať stále dokola, až pokiaľ tam tú farbu nedostanem. Čiže idem na to. Algoritmus je up prime, right, up, right prime. Žltá je tu, čiže znovu. Up prime, right, up, right prime. Žltá je tu, takže znovu. Up prime, right, up, right prime. Teraz mám žltú tu, takže ešte raz.
up prime, right, up, right prime. Teraz mám tú žltú tam, kde ju potrebujem, čiže mám ju tu. Kocku samozrejme držím stále rovnako, nepúšťam ju. Jediné čo spravím je, že otočím vrchnú vrstvu a idem na ďalší roh, ktorý mi chýba. Čiže teraz mám žltú tu a opakujem algoritmus. Up prime, right, up, right prime. A opakujem ho až do doby, pokiaľ tú žltú nedostanem sem. Keď tú žltú mám hore, jediné čo spravím je, že otočím kocku. Zase žltá nie je tam, kde má byť, takže idem znovu. Mám ju tam. A posledný roh, otočím kocku. A kocka je zložená. Čiže toto bol posledný algoritmus, ktorý sa musíme naučiť. Môže nastať ešte jedna možnosť, prejdeme si aj túto možnosť. Pri tejto možnosti máme jeden roh úplne dobre zložený, čiže máme tento roh dobre zložený. A samozrejme všetky rohy už máme správne orientované. Tak doporučujem nezačínať od tohto rohu, ale od toho správne zloženého. Dať si ho sem, tento roh je správne zložený, tak prvé čo spravíte je, že otočíte celú kocku. Začnete svoju kocku skladať tu, čiže up prime, right, up, right prime. Mám ho správne. Musím ten algoritmus vždy dokončiť celý, až potom otočiť. Čiže up prime, right, up, right prime, up prime, right, up, už to mám správne, ale musím robiť right prime na konci. Musím ten algoritmus vždy dokončiť. A posledná strana dokončím. A už iba nasmerujem farby tak, ako majú byť. A kocku mám zloženú. Keď už sme si prešli celý tutoriál, zložíme si kocku ešte raz týmto spôsobom, ako som vás to učil. Čiže nájdeme si prvý dielik oranžová. Oranžová je správne, potrebujem hľadiť iba hore. Máme oranžovú bielu. Tu máme červenú a bielu, takže ju dám dole. Nájdem, kde patrí. A keďže vidím, že tu je biela a potrebujem ju otočiť, tak ju dám iba na bok. Otočím si vrch. Vložím ju tam a otočím vrch späť. Teraz tu mám zelenú a bielu, takže tu si presuniem takto dole. Dám si ju pod zelenú a otočím ju hore. Snažím sa samozrejme nepokaziť si nič, čo už mám. A posledná je modrá a biela. Keďže je špatne, zase na zlom mieste, stačí keď si to otočím, dám ju hore a otočím späť, tak aby som mal všetky stredy správne. Teraz ideme na rohy. Čiže pri rohoch otáčame kocku tak, aby bola bielým krížom dole a žltým stredom hore a hľadáme nejaký roh. Začneme teda týmto. Červená, modrá, potrebujeme sme červenú a modrú, smeruje hore, takže potrebujem urobiť ten zložitejší algoritmus. Dám si samozrejme, aby som mal tu. A dáme tam, kam patrí. Teraz tu mám oranžová, zelená. Oranžová, zelená. Máme smerom k sebe, takže front, prime, up prime, front. Dám ju tam, kam patrí. Samozrejme všímam si zatiaľ iba spodnú vrstvu. Tu mám rovnaký algoritmus s modrou a oranžovou, keďže je správne. A červená, zelená, biela, potrebujeme medzi červenú a zelenú. A je otočená smerom doprava, čiže right, up, right prime. A mám celý bielý spodok, veľmi dobre zložený. Teraz ideme robiť druhú vrstvu. A zase hľadáme iba dierky, kde nie je žltá a sú krajné. Nie sú to rohové, ale sú krajné. Čiže modrá, červená, dáme to k modrej. Aj pasovala červená, potrebuje smerom doprava, takže ideme preč od červenej, hore, späť, dole. Otočím si to tak, aby som mal bielu k sebe. Biela ide preč, čiže teraz je tu, takže ide tam. Hore, späť, dole. A máme to tam, kde potrebujeme a nič sa nepokazilo. Zelená a červená, čiže zelená je správne a červená je doľava, čiže teraz ideme doprava. Hore, späť, sem. Otočíme si zelenú k nám, keďže teraz tu ideme sem, do tejto strany, hore, späť a dole. Máme zase správne. Nájdeme si ďalší roh, nájdeme si ďalší kraj. Oranžová, modrá, čiže modrá potrebuje ísť sem, takže ideme doľava preč, hore, späť, dole, preč, hore, späť, dole. Máme ju tam. A posledný roh máme správne, ale zle orientovaný, takže ho potrebujeme ísť napríklad týmto. A keďže ideme doprava, teraz dáva ten roh, tak ideme preč, hore, späť, dole, preč, hore, späť, dole. Ten roh by sa nám mal niekde hore ukázať, čiže máme tu, ten kraj, pardon. Nastavíme si ho na zelenú, potrebujeme ísť doprava, takže ideme preč, hore, späť, dole. Otočíme si bielu smerom k nám.
je tu, takže ideme preč. Hore, späť, dole. A máme celú druhú vrstvu zloženú. Keď máme celú druhú vrstvu zloženú, potrebujeme si nájsť hore kríž, aby sme mali žltý. Mám tu L-ko, už ho vidím, takže ho potrebujem iba správne orientovať. Orientujem ho týmto smerom a urobím fruruf. Tak sa nazýva ten algoritmus. Samozrejme sú tam aj primey, ale ja som sa ho naučil zapamätať si ho ako fruruf. Prvé 3 sú bez primu, druhé 3 sú s primom. Čiže F, R, U, R, U, F prime. Tie posledné 3 boli všetko prime. Mám čiaru, takže ešte raz F, R, U, R prime, U prime, F prime a mám kríž. Keď už mám zase kríž hore, potrebujem stredné dieliky správne, čiže mám správne tento a oproti nesprávny, takže niekde budem mať správne 2. A keďže mám správne 2, tak stačí mi to otočiť tak, ako to mám mať otočené, čiže jeden bude správny tu a druhý zozadu a urobíme algoritmus, ktorý budete vidieť tu. R, up, R prime, up, R, up, up, R prime, up. Teraz máme dieliky správne. Ako vidíte, ja mám správne aj 2 rohy. A mám ich tieto dva mám správne orientované, pretože sú modrá, červená, červená, zelená, zelená, červená, červená. Už keď toto vidím a viem, že tieto dva mám správne, tak automaticky tú kocku otočím tak, aby som mal tuto ten nesprávny a tu za tým ten nesprávny a idem robiť algoritmus, ktorým zložím kocku. Dokončím ho, otočím vrchnú vrstvu, potočím a kocku mám zloženú. Chcel by som ešte zdôrazniť jednu ponuku, ktorú pre vás mám. Ak si sa dostaneš na koniec tohto videa, mám v pláne urobiť kurz s Rubikovou kockou, kde vás naučím trik, ako zložiť kocku tým, že ho vyhodíte do vzduchu, za hlavou, respektíve tak, že ho pustíte a zloží sa, alebo pre divákov robíte niečo takéto a kocka sa zloží. Všetko to vás naučím v tomto kurze. Ak máte záujem, napíšte mi na Instagram, dostanete k tomu kocku, ktorú používam aj ja a budete mať spolu so mnou online kurz, kde vás všetko naučím. Čiže ak máte záujem, tu je nejaký ten plagát a napíšte mi na Instagram, pokiaľ vás to zaujíma. Budem veľmi rád, keď sa tam uvidíme. Zatiaľ sa majte pekne a samozrejme čaute.